Molière Lakomec Harpagon je zbohatlík, ktorý obchodom a užerníctvom nadobudol veľký majetok. Jeho lakomstvo a chamtivosť ho dovedú k tomu, že vykoristuje svoje služobníctvo a chce sa výhodne zbaviť svojich detí. Pre céru Elizu vybral za muža staršieho zámožného šľachtica Anzelma, syna Kleanta chce oženiť s bohatou vdovou a pre seba si vybral krásnu mladú Marianu. Eliza ani Kleante nesúhlasia. Eliza miluje otcovho správcu Valéra a Kleante žiada o ruku otcovu vyvolenú Marianu. Keď sa otec so synom hádajú, sluha Šidlo na Kleantov rozkaz ukradne pokladničku s 30 tisíc dukátmi. Harpagon stráca zmysel života a je ochotný vymeniť Marianu za svoje stratené peniaze. Nakoniec vyjde najavo, že Valéra a Mariana sú súrodenci a ich otcom je bohatý Anzelm. Svadbe oboch mladých párov už nič nestojí v ceste.